videjka. A dneska si zareagujeme na javovec nejakého typka, ktorý mi napísal, že chce zareagovať na jeho kanál, tak má to mať. Takže dáme si videá a dáme si napríklad toto. Tiež to stiším, lebo na mojich 2 videách to bolo na hlas jak neviem čo. Takže tak. Dneska to bude poďakovanie za milník, ktorý sme prekonali pred niekoľkými dňami, hej. Prekonali sme hranicu 3000 odberateľov, čož je pre mňa neskutočné. A za to vám mega ďakujem, trošku som rozkoktaný, proste jednoducho stále tomu nemôžem uveriť, že sme tohto milníku dosiahli. A zároveň toto bude také skôr pokecové videjko ohľadom toho, že ako to bude ďalej s týmto kanálom, ako ďalej budem v YouTube pokračovať, keďže samozrejme vás bude zaujímať o tom, aká bude budúcnosť, hej, pretože to, čo sme tu mali doteraz, tieto posledné 2 roky, tak to bolo insane. Za 2 roky sa nám podarilo strojnásobiť počet odberateľov, čo som absolútne nečakal, aj napriek tomu, čo som buď v živote zažíval, alebo to, že som sa snažil sústrediť na nejakú formu školy, hej, proste jednoducho snažil som sa sústrediť na obidve veci na maximum, či už to bola škola, alebo proste tento YouTube. Takže za to som vám extrémne vďačný a som rád, že ma stále sledujete aj napriek tomu, čo sa mi v živote deje. Like mám, dám odber, je to dobrý typek. Či už sú to zlé veci, alebo aj dobré veci, hej. Takže tak. A ako to bude ďalej s videjkami? No s videjkami to bude tak vlastne, že teraz bude ďalej vychádzať content, na ktorý ste zvyknutí, hej. Čiže to bude skôr random videjka typu, kto z mojich odberateľov má najviac odberov. Chcel by som urobiť typu videí, čo som robil aj v minulosti, hej. Či už to boli videjka o autoškole, alebo teraz mám ešte v pláne jedno videjko, ktoré točilo dosť ľudí a ešte na mojom kanáli není, takže na to sa tiež môžete tešiť. Zároveň v čase... Dobre. Ešte by som sa chcel ísť pozrieť na video, ktoré je tá autoškola, alebo kto najodobranejší mi kedy okomentoval video. No. Je mu besky a som zvedavý. Ježiši Kriste, to bude tak cringe video, to není možné, kámo. Čaute, ja vás vítam u ďalšieho nového videjka na hlavnom kanáli po pol roku. Dneska bude to videjko, ktoré som vám sľuboval asi už 1,5 roka späť, ak sa nepletiem, keď tak ma opravte v komentároch. A bude to video, kde si dneska kúkneme, kto najodoberanejší mi kedy okomentoval video, keďže všetci isto asi viete, že ja som robil video, kde som ukazoval, že kto z mojich odberateľov má najviac odberov. No a teraz asi po 1,5 roku ideme kúknuť, kto mi zase najodoberanejší komentoval to video. Takže môžeme sa vrhnúť na to. Inak by the way, ak chcete, môžete mi dať odber, aby sme dosiahli 3000 odberateľov. Ale OK, nebudem žobrať, pretože viem, že niektorí to neznášate vyslovene, to žobranie odbery, takže tak. Každopádne sme v mojom štúdiu YouTube, už sme asi koľko, 40 sekúnd, ja som asi úplná pepega. Máme 2611 odberateľov, kamo, ja si to extrémne cením. A ako každého z vás, ktorý ma stále kúkate a podporujete, to je ako insane, že aj napriek... Táto profilovka je na Vianoce a toto je na leto. Asi aj. K mojej neaktivite, aj napriek tomu, čo... Ale vidím, že on len zmenil len pozadia. Sa mi v živote deje a to vy nevidíte do moje súkromia, tak to je ako insane, hej? Čiže vám za to extrémne ďakujem, že ma stále podporujete. Ako 2611 odberateľov je dosť, hej? A určite by som chcel v tomto roku 2024 dosiahnuť 3000 odberov na hlavnom kanáli, teda 3,5, ak sa mi to podarí. A zároveň toto videjko, ktoré kúkate, je prvé video v roku 2024, takže asi tak. No ale ja už nebudem obkecávať, lebo je mi jasné, že tieto
kecačky, čo tu hovorím, vás absolútne nezajímajú. Ideme sa kuknúť, kto najodoberanejší mi kedy okomentoval video. Čiže by som začal tak, že dáme počet odberateľov a dáme tak, že 100 odberateľov. Hej? Že dáme, že 100. To je také, že 100 má dneska na YouTube asi v podstate každý, hej, keď sa tak zoberie, hej, že proste 100 nie... No dobre, ja som začal len včera a už mám, neviem, 10 stále, mal som 11, ale tak to zrušil odber. Až také výnimočné číslo, ale pred 4 rokmi, keď som ja dosiahol svojich prvých 100 odberateľov, tak to bolo fakt niečo extra pre mňa. V tej dobe určite, takže dáme 100 odberateľov a OK. Máme tu ľudí, ktorí majú väčšina 100 odberateľov, akože väčšina, fakt valná väčšina ich tu má, akože to ako sa ani nebáme, tu môžeme vidieť rôznych ľudí, že to má proste nad 100 odberov. Ale 100 není až tak podstatné číslo. Ideme sa kúknúť na 1000 odberateľov, pretože tam sa pár zaujímavých ľudí určite nájde. A valná väčšina z vás ich asi možno budete aj poznať, akože tých youtuberov, takže tak. Máme tu MF Pro BMG, ten má nejak tuším okolo 1000 odberateľov, tuším už má, možno sa keď tak kúknúť na jeho kanál. A 949, OK, tak ten sa iba ku 1000 pomaly, ale isto blíži, OK, tak to je celkom fajn. Plasto, a.k.a. Plastiakem tu ešte je, ktorý každopádne má 832, čiže ak chcete, tak môžete mu dať odber, hej, robí veľmi dobré shorty z Fall Guys, alebo z čo to robí. Potom tu máme, OK, Várovca, to budete všetci určite poznať, tu máme potom, OK, tohto typka, ktorého tu nechcem ani ukazovať, ani spomínať. Potom tu máme XY, tu nechcem ani ukazovať. OK, Várovca, to budete všetci určite poznať. Tu máme potom OK, tohto typka, ktorého tu nechcem ani ukazovať, ani spomínať. Potom tu máme XY ďalších ľudí. Jo, ináč, mimochodom máme tu aj Lukasa Studio, hej, Lukáš Studio, ktorý ma odoberá viac ako rok. Ja si pamätám, kedy mi dal odber, tuším, že aj v minulom dieli bol, kde mi dal odber. A môžeme sa kúknúť na jeho kanál, pretože ja jeho videjka sledujem, ale nie až tak pravidelne, hej. Má 1300 odberateľov a tie views sú také, akože dosť podprie... Tiež používa, som si všimol, že tiež používa Microsoft Edge. Ja Google nepoužívam. Akože také, že OK, hej, dajme tomu, že na 1300 subov je to dosť pohode, hej. Ja mám druhý kanál a mám tam rovnaké čísla, čo sa týka počtu zliadnutí a tak, čiže úplne pilujem. A mám tam rovnaké čísla, čo sa týka počtu zliadnutí a tak, čiže úplne pilujem. Potom tu máme nejakých ďalších ľudí, ktorých tu chcem ukázať. Áno, Dragon Stars podcast, ten mi samozrejme muselo komentovať video, pretože to je šéf as fuck. A s ním som mal mať podcast. A ja som doteraz na to zabudol a mi to vyfúčal z hlavy, ale teraz ako som si ho všimol, tak mi sa to tak vynorilo z tej hlavy. Čiže ak... Ja už to video nebudem tak preťahovať, pretože tí, ktorí sledujú videá, tak ktoré sa nedokúkajú a to nechcem veľmi, tak ak sa vám toto video páčilo, určite budem rád za like, odber, v prípade môžete zdieľať video kamošom, môžete dať nejaký koment a my sa uvidíme pri ďalšom videu. Zatiaľ čau čau.